Čaute ľudia, moje meno je SK Adrenalin a dnes vás vítam Pezinská baba Kameňolom. Drift šampionát 2026 práve začína. Skupiny sú Street, Pro 1 a Pro 2. Takže poďme na to. Jedna epizóda, alebo tak séria tréningov už začala a druhá práve začína, takže poďme na to. Fail.
sa kvalifikácia po obedovej prestávke. Takže ideme na to. Takže druhá zóna, ak som dobre videl, bola pekne prenakrát, tretia, taktiež štvrtá, myslím, že jedným kolesom. No a poďme do piatej zóny. Tomáš Janik teraz opatrne, piatá určite bola aj do poslednej zóny, takže to boli určite budú, alebo teda dúfam, že budú, neviem ako to bude porota, vidíte, krásna stavba. Monty má číslo 532, je to 8. miesto kategórii Street. Tu je dvojku a teraz krásne Manži ozadzuje svoj závodný špeciál, teraz chce cez prvú zónu, na ktorú by som povedal, že veľmi ukážkový nohu. Druhá zóna taktiež veľmi pekne trafená, Monty teraz bude prichádzať do tretej zóny. Monty trošička menší uhol, ale teraz bol tým pádom Strauty viac na vnútražok, ale Monty sa veľmi pekne dopasoval, popustil novú sprnu, jedna korekcia cez nohu a Monty teraz prehadzuje a jemne ručka tesne po prehodení, aby sa teda vtesnal do tej 5. zóny a už poďme do 6. zóny a obmedzovať žrebe na tejto 46 a Monty prečína teraz celou čára, myslím si, že veľmi krásna jazda. Monty a jeho prvokvalifikačná jazda. Úplne tak, ako by chcel. Takže Samuel Daniel za jeho prvokvalifikačná jazda. Veľmi pekná stopa aj kruhu, takže to bolo krásne, ktorá voľba cez Peka, vykrúžená oboma kolesami, Plistehuliakov, tretia zóna, Adam Horváth, taktiež oboma kolesami, ľudia na to teraz si chystať na túto pomalšiu zónu, ale ukážkovo oboma kolesami Adam Horváth úplne s kľudom a spreva Horváth chytil úplne iného stopu od začiatku, no a už ho vidíme v poslednej 6. zóne, Adam Horváth nalepený na pneumatikách, Adam Horváth vykružuje svoju tráť a teraz myslím si, to veľmi dobrá stopa. Za veľa vodníkov. Závodný špeciál. Krásna stopa. Od začiatku mi tam hľadil veľké tempo. Cez krúzovú jedna kolesami už nástroj úplne ukážkový druhá zóna taktiež trafená veľmi pekne okolo tých snehuliakov. Michal Rajo sa teraz približuje do tretej zóny, trošička z nižšieho. Michal Rajo tretej zóny, prečo taktiež jedna kolesa. Michal Rajo nádherná stopa aj v štvrtej zóne. Michal Rajo si teraz bude chystať prehodenie jemné pustenie putnú a tá zóna krásne trafená. No a poďme na to teraz posledná 6. zóna. Michal Hradil, ktorý práve do nej vchádza oboma kolesami a myslím, že obidve jazdy chce skopírať veľmi pekne, takže Michal Hradil. No a pôjdeme. Ďalší problém. Veľa Banán krásne preletelo zaváhať výjazd do druhej zóny. Budeme teda ako ešte dokrúžiť stopu, aj keď vieme, že táto jazda tak sa veľmi
Fajne bomby. Jo! Výborná jazda. Ide Mercedes. Diesel. Oj. To sa mi darilo. Nissan. Dobre. Dobre. Była. Zamiał pekne, ale pomalo. Výborne. Také nejaké body, vieš. Že nezrovnalo ho má niečo. My sa zavreli. Som videl. Hej, to auto vyzerá jak streetové auto, ty vole, jak to z diaľky na pohľad. Ale jazdí, že brutál. Hej, presne, to vyzerá. Nie, že to už má prejsť. Ty koks. A ten začiatok. Ten dym.